Čau, som chorý. Takže môj má taký divný hlas. Dneska som si pre vás pripravil Brawl Stars, lebo je nový update. Skončila Pizza Slice. Tak ideme si dať ten update. Tak ideme, zapíname hru a idem si ten update vyskúšať. No, také stará pesnička tu hrá. Toto melódy. Melody song. Pozerajte pesničku Melody song. Aj to dáva veľký damage Dynamite. Ty vole, on dáva veľký damage. Hrám Brawl Stars, len nenatáčam, lebo nemám ho niekedy v plánu, chápete? Nemusím ho furt natáčať. Ale už som sa pokročil, už mám aj nového Brawlera, teraz si robím na Spajka. Napíšte do komentárov, koho si tu mám vybrať. Penny alebo Rico alebo Gus. Ja opravdu neviem. Takže by ste mi mohli poradit. Potom nasleduje toto. Ja som si vybral stúrať toto. No. Tu by som si vybral asi sedný. Hej, jsem zvuka dost. Můžeme zapnout. OK, máme hru. A mě pojde Edgar. Kamo, ja nepôjdem s ním bojovať. Garitos, a ne, on je silný. Aj tam ma niekto chce nalákať určite. Jo. Vole. O, nic. Prehral som, ale mám 90, mám nový. Poďme za jedného Brawlera. Ja tohoto mám aj tento skin, ten sa. Mám iba 69%, to je veľmi málo. Dostal, kámo, čo si zaslúžil. Dynamite. Jaj, som troška dostal. Jak dostala ešte jednu pitivku. Ideme. Ideme tu na svetúne. Dali sme tu. Očkať, keď ja dám 41, tak ešte nebudeme mať hotový quest. A my sme mali telku.
to bol sraz. Nosy si bola vyfúkať. To som ti povedala. To je zajímavé, že nosy vyfúkať nemá. Ja sa nabíja sama ultina tiena. Pražený sa tam v krychoch kempí, vidíš? Toto neznášam. Zrazu všetci idú po mne, to je vážne. Ježiši, prečo tu sú tak veľa tých? Jup, nebudem. Edgarito z Kamúrga. Kamo, 10. A tam hrajú na 5 hráči. Ideme! Ty vole, ideme! Tišie. My som mala nového tam odomknutého. Áno, mám tu nový. Fú, ja bez neviem, koho tam sa broka. Štúáhne, tu som vybil kámo. Šialenec. OK, tak to máme vyhratý. Hra sa v krík, OK, tak to mám pre... Ej, tam prečo sú takí slabí? Určite, že sú slabí. To som vážne dobre povedal. Pingvin dostane. Stanu. Ja sa nebudú skrývať. Ty vole, on mi ukradol moje torčky, torčky mi ukradol. Ty vole, mi to prehráne. Už to vidím. Zatiaľ je. Kámo, máme to prehraté. To bol film nejaký, poviem. Že to boli silní. Ja ešte robím bronz, kámo. To bude nové, tak ideme robiť. To niekedy nebudem robiť, kámo. Ja hlavne idem s Dynamajkom. Nie, alebo s týmto. Na ktorom som celkom dobrý. Máme Fendi, to máme vyhraté. Adgara, to máme vyhraté. A mojho obľúbeného. Nemôžeme prehrať. Dávajte. OK, tak to máme vyhraté. Kedy ešte idem ku nej, ja idem tu na... Tu našeme chodiť. Ja sme to vyhrali. Toto je niečo. Snap. Snap. Ale som vyšla niekoho iného teraz. Nemám na
tu. Já ho jsem rád koupil. Ben. Tak zkusíme poslednou hru a se s vámi rozloučíme. OK. Začal jdem. S tímto bravlinou. Hop. Hop. Dali to. Předpokládám, že toto už máme prehraté. To máme vyhraté, předpokládám. Prehraté. Předpokládám. Let's go! Už mám 70, teraz by si to... Ne, oni to nedá úplně ze mě. Nebo oni jsou taky debilní, že to nedá vůbec ze mě. Ale tak. Co? Nebo to by mě asi rozlučit se s vámi asi už, tak já jsem se s vámi rozlučil, tak čau!